ako sú nám zapotujú do zemlá sa teda ešte. Takže nech sa páči, k dispozícii vám je minister vnútra po rokovaní výboru bránobezpečnostného a ešte aj pán Zurian. Nech sa páči, pán minister. Ja by som sa pani Zelenková Slovizuje chcela pýtať, čo teraz vlastne bude s pánom Juhasom? Vy ste vravili, že má dočasné poverenie. Či pôjde teda mimo službu alebo ostáva? Prípadne pán Zurian, vy ste spolu aj pracovali na kauze Kuciak, či si viete nejakú spoluprácu s ním predstaviť? Čo, aká je jeho ďalšia budúcnosť? Pánovi Juhasovi končí dočasné poverenie. Vráťte sa na tú pozíciu, ktorú mal predtým, ako bol dočasne poverený na riaditeľa inšpekčnej služby. Čiže do Nitry ako vyšetrovateľ? Priznám sa, že ja nemám tú predstavu, že kde je zaradený. Ale tam, kde bol zaradený. Ani ja neviem, kde bol zaradený, takže ak pokiaľ bol na inšpekcii zaradený, akurát do vyšetrovateľa, tak budeme spolupracovať ďalej. Pán Zurian, vy ste boli v Bielorusku. Nepovažujete to za nejaké bezpečnostné riziko, možno vzhľadom na vojnu, ktorá je teda na Ukrajine? A z akých prostriedkov ste tam žili, ako ste fungovali? Za čo ste vlastne fungovali, odkedy ste neboli v policajnom zbore, keďže ste vraveli, že až teraz, doteraz ste vlastne boli nezamestnaní? Mal som vysluhový dôchodok. Financoval som si byt, ktorý som tam mal prenajme. A nepovažujete to za bezpečnostnú hrozbu, to, že ste boli práve v Bielorusku? Nie, nie, určite nie. Aké budú vaše prvé kroky vo funkcii? Na čo sa zameriate? Tak ako som povedal na začiatku, určite budem dbať na zákonnosť. Takže urobím si taký personálny audit na útvare, koľko ľudí je voľných, koľko je voľných tabuliek, koľko je obsadených. Budem sa snažiť obsadiť naozaj tie najväčšie, také najlepšie pozície, tými odborníkmi, kvalitnými ľuďmi, ktorí budú naozaj schopní. A ako som povedal, budem sa snažiť byť otvorený z tejto inštitúcii. Budem chcieť, aby tá inštitúcia nebola strašiakom, ale aby tá inštitúcia bola braná ako jeden profesionálny zákonný útvar. Pán minister, možno k tomu útoku vo vlaku na východnom Slovensku, čo sa odohral, vy ste avizovali aj nejaké možno posilnenie hliadok v spojoch? Už som komunikoval aj s dočasne povereným pánom policajným prezidentom, kde som ho poprosil o to, aby sme tú situáciu ožiaľ riešili. Viete veľmi dobre, že pre mňa je prioritou bezpečnosť ľudí žijúcich na Slovensku a tá situácia aj tu napríklad na vlakovej hlavnej stanici v Bratislave nie je z môjho pohľadu úplne ideálna, takže budeme to určite riešiť tak, aby sa ľudia aj vo vlakoch cítili bezpečne, aby sa nebali cestovať. Pán Zurian, mali ste záujem o pozíciu šéfa polície, policajného prezidenta? Nie, nikdy som nemal tu záujem. A vravili ste, že vlastne chcete nanovo kreovať tým, ktorý by došetril tú tzv. Vojnu v polícii. Tam by ale bolo potrebné vypočuť aj pána Kaľovského, ktorý je na úteku. Ako si to prakticky predstavujete? Tak ja nebudem súčasťou týmu, tak ako som povedal, budú tam špičkoví, tí najlepší vyšetrovateľia, akých tam nominujeme. A samozrejme bude tam dohľad prokurátora, takže prokurátor si isto bude, určite si to bude manažovať. Chcete, aby tam bola aj pani Santusová? Myslím si, že nie. Pán minister, poviete bližšie možno nejaké mená, čo sa týka policajného prezidenta, sponad kým sa uvažuje? Zatiaľ to nechajte na mňa, keď budem mať už uzavretú predstavu a verím, že bude vo veľmi krátkom čase, tak vás budem informovať. Plánujete meniť aj šéfa NAKA? Zatiaľ som nad tým neuvažoval. A teraz jeho zvýhodňuje ten status chráneného oznamovateľa z vášho pohľadu, alebo teda nemá imunitu? Priznám sa, že neviem, nie som s tým bol oznámený, my budeme rešpektovať zákon, tak ako pri každom jednom policajtovi. Bude prezidentom policajným pán Vasička? To vám ešte neviem povedať. Pani Maškárová? To vám tiež neviem povedať. Ďakujem pekne za vaše otázky. Ďakujeme pekne. Na margo Bieloruska vtedy to ešte nebolo nejakým spôsobom spájane s vojnou, takže... A mne bude, dovolte mi, bude mi cťou predložiť nomináciu pána Zuriana na vládu. Urobím to s veľkou hrdosťou a beriem plnú politickú zodpovednosť za pána Zuriana a verím, že výkon svojej funkcie bude zvládať vždy v zmysle zákona a že doba politickej pomsty tu už na Slovensku skončila. Pánovi Zurianovi, držím palce. Vláda bude o 14. Dnes bude predložená. A potom aj tam budete komunikovať k tomuto, áno? Ak ešte niečo bude potrebné, tak odkomunikujeme. Ďakujem vám veľmi pekne. Či to schválili, alebo nie? Verím, že to vláda schváli. Dobre. Ďakujem. Majte sa, dovidenia.